keď vyhral jasne 4-0 a postupil do štvrťfinále, v ktorom s veľkou pravdepodobnosťou narazí na Barcelonu. Ronaldo strelil v úvodných dvoch zápasoch nového roka už 5 gólov. Nakoľko dobre vie, že iba vysoká strelecká produktivita ho môže k jeho veľkej mužstvu priviesť. V pohárovej streleckej explózii ho mohol nakopnúť aj nepríjemný incident z pondelnejšieho slávnostného odovzdávania cien FIFA. Mali dostávať vysoké prípadky za svoj job, alebo si radšej platiť drahú poistku. Je iba zázrakom, že sa posledný prípad neskončil smrťou niektorého z dvojich nápadnutých. V jednej z nižších súťaží v Čile sa hráčom nepáčil verdikt arbitrov a rovno sa za to do nich pustili hlava nehlava. Pridalo sa k nim aj niekoľko divákov, dokonca si do bezbranného rozhodcu prišli kopnúť aj nespokojné fanušičky. Po zástupkyniach dnešnejšieho pohlavia Môžeme ti ešte vysvetliť, prečo si stále na pozadivej strane? Čo? Tentokrát som neštovala pravdu, vieš? To nie je najideálnejšia stratégia na vyročenie vzťahu. Ja si myslím, vtedy by si mala normálne rúško šapnúť a vyjasniť si repu. Čo si jasno mám ti vysvetliť, prosím ťa, sme rodina, milujem v obrovskom byte, to je prepojený s tvojou mimochodom, to je tvoj geniálny nápad, že? Takže ty si s ňou mal niečo vypisovať, také memoranda, alebo čože?